Čaute, ja som Paulinka. Ahojte, ja som Ema. A toto je 4. epizóda nášho podcastu Láska ide cez Bibliu. Ahojte všetci. Tento týždeň by sme s vami chceli prebrať naše svedectvá a to, ako sme sa my dostali k viere a ako si vlastne nás Ježiš našiel v našich životoch. Amen. Moc sa tešíme. Teda je to pre mňa takto verejne hovoriť o také hlboké, pre mňa bytostné veci, fakt, že ťažké a veľa vecí, strašne veľa ľudí, ani mojich kamarátov, ani rodina, ani tak nevie. Takže... Ale Boh hovoril, že máme hovoriť, tak hovoríme a hlavne, ako by sme nemohli hovoriť o tom, čo sme videli a počuli a čo sme zažili na vlastnej koži. Včera som našla tento žalm a opäť som povedala, že wow, toto je žalm našich životov a tak ho vám chcem prečítať a potom začneme rovno, že si so svedectvami. Volá sa, že verejné vďaky zdanie. Zalebujte Boha na celej zemi, oslavujte jeho sväté meno, vzdávajte mu nadšenú chválu. Povedzte Bohu, úžasné sú tvoje diela. Toľká je tvoja moc, že aj tvoji nepriatelia pred tebou sa klonia. Celá zem sa ti klania, spievajte ospevujúc tvoje meno. Poďte, obdivujte Božie diela, aké ohromné divy vykonal pre ľudí. Premenil more na suchú zem a jeho ľud prešiel peši cez rieku a tým nás nesmierne potešil. Svojou mocou panuje večne, svojim pohľadom sleduje národy, aby sa odbojníci nezdvihli proti nemu. Národy, oslavujte pravého Boha, rozhlasujte všade jeho veľkú slávu. On nám dáva život a nedopustí, aby sme padli. Bože, preskúšal si nás a prečistil ohňom, ako sa prečisťuje striebro. Nechal si nás spadnúť do osídla, spútal si nám bedra ťažkými putami. Dovolil si, aby nám ľudia šliapali po hlavách, prešli sme ohňom a vodou, ale potom si nás vyvedol na slobodu. Prichádzam do tvojho domu s obetami, splním ti svoje sľuby, ktoré som ti slúbil vlastnými perami, ktoré som vyriekol, keď som bol v súžení. Obetujem ti vykrmené zvieratá, spálim na tvojom oltári baránky. Obetujem ti bíčky ako zlatá. Poďte, čujte všetci, čo si ctíte Boha. Rozpoviem vám všetko, čo pre mňa urobil. Hlasno som ho prosil o pomoc a chválil som ho svojimi ústami. Keby som bol videl vo svojom srdci zlobu, Boh by ma nebol vypočul. Ale Boh ma vyslyšal, venoval pozornosť mojej modlitbe. Je oslavený Boh, ktorý nezavrhol moju modlitbu a neodoprel mi svoju lásku. Takže asi začneme mnou. No môj taký alebo takéto akože kráčanie s Pánom a začalo už v detstve, že už sme predtým spomenuli, že vlastne obe sme boli vychovávané vo veriacich rodinách, ale nebolo to také tradičné, že akoby takto. Moja mamina bola veriaca a vlastne jej rodina, oni chodívali do kostola. Aj za komunizmu, že čo vlastne dedo, on bol akože jej tatina bol učiteľ a že oni tiež akože moc nemohli sa angažovať v takýchto veciach, ale napriek tomu chodili, za čo som veľmi vďačná Pánu, že to takto vydržali, že sa to potom mohlo akoby nalepiť ďalej na mňa. Ale predsa len mamina si musela nájsť takú tú vieru tiež sama, že sa ti novej strane to nie je až také silné, že on akože má aj, že proste to príjmanie aj birmovku, ale že nikdy k tomu, že nemal taký vzťah, že nikdy k tomu nebol vedený, že doteraz je to také, že občas ide sa mi do kostola takto, že tam to bolo ako keby slabšie z tej strany, že najviac akože ku mne to prišlo od maminy. A jak som spomenula, že ona si musela tú vieru nájsť tak sama, že ona potom vlastne, keď mala, neviem koľko ona mala rokov, ale viem, že ja som mala 7. A tak mamina vlastne vtedy dostala rakovinu. A vtedy to bol prvný taký bod zlomu, lebo jej mama, ona vlastne zomrela na rakovinu, keď moja mamina bola malá. Že moja mamina presne mala tak, že 7-8 rokov a že je mamina, že rovnaký typ rakoviny, že dostala ju a vlastne zomrela. A práve mi to bol veľmi taký bod zlomu, že modlívala sa predtým a chodila do kostola predtým, ale nikdy to tak nežila sama. A že vtedy ona tak nejak pocítila, že nemá sa na koho iného obrátiť, len na Boha, že ona sa vlastne začala veľmi, veľmi modliť vtedy a veľmi prosiť Pána a tak sa mu odovzdávať, že ona vlastne ako by nechcela, aby ja som zažila rovnaký osud ako ona, že aby som vlastne zostala sama, že v takom malom veku a aby som si to tak pamätala, že z chemoterapie a takto, že ona sa vlastne veľmi modlila, aby ani nemusela mať chemoterapiu a aby to všetko bolo v poriadku. A vlastne vtedy jej modlitba bolo vyslyšané, že ona vlastne mala jednu operáciu a tam sa jej všetky akože nádory podarilo vybrať a vlastne ona nemusela mať ani, že deň chemoterapie si prejsť, že vôbec. Čiže tie modlitby, ktoré sa ona modlila, boli vyslyšané a to
to bolo pre ňu taký ten moment obratu, podľa mňa, že ona vlastne vtedy naozaj tak akože začala veriť Pánovi a veriť, že to naozaj je, že ho nepozná len proste z kostola, ale že ho pozná už osobne. No a vlastne tam pre mňa začala taká tá cesta viery už od takého mladého veku, že vlastne mamina vždycky, no si pamätám, keď som bola malá, že ja som sa vždy tak, lebo ja som tak nechápala, lebo mamina vždycky, ja som to volala, že Božie knižky, hej, že ona že ona čítala také Božie knižky, že a ja som ako vedela som sa, že sa mám modliť k Pánovi a tak akože bolo také detské a asi do 15 rokov som bola taká, že len také proste naučené to bolo, ale ja som sa vždy modlila, že Pane Bože, že ja tak chcem čítať také Božie knižky ako mami naraz, že akože vlastne neviem, prečo ich číta, ale že raz by som to tak chcela. Tak akože mala som takú tú túžbu potom, ale ani som nevedela, že čo to je, že to mi príde také mocné, že som to chcela, ale aj som vlastne nevedela, že čo to je. A hovorím, že potom vlastne to bolo také detské, dajme tomu, že také naučené a potom až teda v 15 rokoch bol ďalší taký nejaký pokrok. Vlastne som začala chodiť na birmovku. Vlastne... Tam sa vlastne spoznali. Hej, tam sme sa spoznali. To vlastne, keď som mala 2017 sme sa spoznali. To je fakt dávno. A tam sme boli a tam tiež som sa naučila také nové spôsoby, lebo tam mi zase to niekto predstavil úplne inak. Že toto sa robí, takto sa to robí a že proste tu máme takéto akcie v tomto spoločenstve a takto sa to dá žiť všelijako. A akože prvýkrát som sa ocitla v takej, že v takom okruhu veriacich, že OK. Že tam hovorím, že nastal taký ďalší pokrok. A ja som sa aj celý život som sa takže modlievala, že k Pánu Bohu. A ja som to tak vždy hovorila, že však, na čo Ježiš, keď sa môže modliť k Pánu Bohu? Že som to vôbec akoby nerozumela. Že čo to je, kto to je, že vôbec Duch Svätý to už vôbec, že to už tam bol niekde navyše. A paradoxne to, že kým akoby že som sa modlila k Pánovi, že akože k Bohu Otcovi, ale kým som akoby nespoznala, že Ježiša, tak ja som nemala páru. Že kto je Boh, že naozaj, že to písmo sa tak potvrdzuje, že nik nepríde k Otcovi len skrze mňa. Že to naozaj som tak silne pocitila na svojom živote. A no, akoby taký ten naozajstný moment obratu pre mňa nastal až tak, že asi 2021, dajme tomu, zhruba. A potom to bola taká pomalá, istá cestička, že tam to bolo naozaj, kedy sa ma tak akože i tak Pán dal vedieť, že proste, že teba chcem a teba som si vyvolil a potom akože, ale tak trvalo mi to. Hej, že trvalo mi to celkom dlho. Že som žila, že úplne iný život predtým. Úplne iné názory, iné všetko. Že a už sme to tu spomenuli určite, ale že ja som vlastne začala, že písmo čítať len pred rokom. A ten rok by som naozaj označila... Nepovedala by som, že som mala jeden jediný moment obratenia. Že niektorí ľudia naozaj majú také, že ten Boh sa ich dotkne v tom momente a odtedy sú veriaci a že približujú sa bližšie k nemu a podobne. Ale ja som mala že viacero takých checkpointov v živote, kedy ten Boh sa mi dal tak spoznať a vlastne až ten posledný rok som si povedala, že naozaj, že chcem žiť len pre toho Pána, že toto proste dáva mi tomu životu zmysel, že ja aj napriek tomu, že som vlastne mala tú vieru takú v živote, že počas toho celého, že ten potom sa tak niesol tej viery v tom živote, tak som musela tak, aj jak som dospievala, som sa proste musela rozhodnúť, že okej, že je toto vec, ktorá mne dáva zmysel ako dospelému človeku, že je toto vec, ktorá proste tieto hodnoty mi dávajú zmysel, že a viackrát mi padlo, že je Boh vôbec reálny, že je vôbec Ježiš, že je toto správne náboženstvo a tieto správne ako keby, hovorím, hodnoty a názory, že a presne aj v tých rokoch ja som proste úplne zle. Akože neviem ako... Môžem povedať, ako sme Emku vnímali. Teraz po roku úplne tvoje obrátky, tiež som stretla jednu babu a že Emka? Že proste Emka? Že ty si bola proste tá najviac pro-LGBT feministický aktivistka, že naozaj od značiky všade a všetci ťa tak poznali, že toto tu chodil, že fakt, že chodiaci neviem, úplne, že... Liberál? Ale že úplný liberál, vieš, taký, že skrz nás skrz. Že si bola o tom tak presvedčená. Ale to podľa mňa aj prináša takú väčšiu hodnotu tomu, že som sa obrátila, že ja dúfam, lebo ja proste poznám
tie názory, ktorým teraz oporujem a ktoré si myslím, že sú nesprávne, že ja poznám Ty ich nielen, že poznáš, že si ja ich žila. Áno, že som tam presvedčená. Presne. Ako sú oni teraz. Že ja som žila takú tú voľnosť, úvodzovkách, takú tú svetskú voľnosť, že presne, že robím si, čo chcem a že idem si potom takom svojom nejakom požitku mentálnom a telesnom, no o tom mentálnom sa ešte dostanem k tomu, ale chcem len povedať, že proste, že ja som si to zažila, prežila, aj som stále v tých názoroch, v ktorých mnohí možno z vás stoja teraz, ale spravila som tú vec, že naozaj, ako som začala čítať to písmo, ja som zistila, že toto ide, akože toto není úplne, že nie sú tu úplne napísané tie veci, čo si myslím ja a keď je tam napísané, že vlastne ja som cesta, pravda a život a že toto vlastne, to slovo je pravdivé a to slovo je Božie a Boh neklame, tak som začala tak premýšľať nad tým, že rovnako kriticky, ako som začala premýšľať predtým nad svojou vierou, som začala premýšľať nad týmto, že že tak čo je teraz pravda? Že buď je pravda to slovo, pretože to slovo vraví, že ja som cesta, pravda a život, alebo je pravda ten svet. Čiže buď to slovo klame, alebo svet. A zostala som na takom rozcestí, že teraz čo? A hlavne ten najdôležitejšia vec, čo som spravila, čo odporúčam všetkým, ak nad niečím takýmto pochybujú, je naozaj sa spýtať pána, že pane, že čo je správne, ale s tým, že nie, že už budete mať proste vzadu v mysli utvorený názor, že že vlastne toto si ja myslím a túto odpoveď hľadám, lebo tak to nefunguje. Že naozaj sa spýtajte pána s tým, že ste otvorení obom stranám, obom názorom, obom smerom, že pane, že ktorý je správny. Čo z tohto je správne. Že on vám to naozaj ukáže. Aj on mne to ukázal. A pre mňa to nebolo ľahké zmeniť v sebe tieto veci. Aj dosť často si tak musím pripomenúť, že vlastne toto není správne. Ja sama proti tomu bojujem, že ale taká tá poslušnosť v tomto je dôležitá, že to, keď som si prekročila cez toto, že som si povedala, že dobre pane, že ja vnímam, že toto není správne a že tvoje písmo hovorí niečo, ty hovoríš niečo a som sa proste rozhodla tomu veriť napriek tomu, čo moja racionálna myseľ, alebo teda čo také moje doterajšie zmýšľanie mi vravelo, tak to bolo to, čo mi tak dovolilo Bohu ma tak pretvoriť. Že som sa mu tak odovzdala, že v týchto veciach a som tak pustila tieto veci. A akože najťažšie to bolo, že začať žiť, že sa tak obrátiť proste. Že aj tí ľudia, ktorých poznám, ktorí cítim, že sa akože odo mňa vzdialujú teraz. Že čo mali také názory, aké som mala aj predtým, ale radšej stratím všetkých v živote, ako by som stratila Ježiša, že proste naozaj som vďačná, že mi ukázal takúto stránku jeho, ktorú nechcem už nikdy opustiť. A ešte by som povedala možno k tomu mentálnemu zdraviu, že ja som veľkú časť môjho života trpela akože, chcem nazvať mentálne poruchy, ale tak hold je to, čo to je. Že mala som vlastne diagnostikovanú aj akože úzkostnú poruchu, aj panickú poruchu a vlastne také, že depresívny sklon, alebo neviem, ako presne to bolo napísané, že veľmi zlé stavy a aj som začala brať lieky, že rok a pol som vlastne brala antidepresíva a nebolo to dobré, vôbec nebolo dobré. A ja som brala tie lieky a brala som ich aj počas tohto roka. A ja som naozaj nevedela existovať, že proste ja som mala úzkosti stále, že ja som proste nevedela bežne žiť bez toho, aby som si oddychla. Ja som proste vo všetkom videla nebezpečenstvo. Keď som mala tie panické záchvaty, ja som proste trpli nohy, ruky, ja som proste nevedela dýchať, že ja som si, to bolo taký, že ja som myslela, že zomriem v tom momente, že bolo veľmi ťažké, že to niekedy trvalo aj 1,5 hodiny, že proste strašne dlho som bola v takomto stave úplného takého teroru. A aj taký ten psychický stav, že proste všetko bolo zlé a fakt, že tak asi tiež mnohí z vás majú úzkosti, lebo toto podľa mňa mám pocit, že tým trpí strašne veľa ľudí v tejto dobe a že si to zažilo aspoň raz v tejto dobe. A dostala sa do takého bodu, že ja som proste nevedela fungovať normálne, že som nevedela vykonávať niektoré bežné činnosti v dni, že ja som proste nevedela sadnúť do auta, ja som nevedela spať, ja som nevedela proste byť sama doma, že to som mala proste 19 rokov, 19-20 a proste ja som nevedela byť sama doma, keď naši rodičia odešli na víkend, lebo proste ja som akože nevedela, ja som sa v kuse bála niečoho, že strašne ma to brzdilo v živote a vo všetkom, tak teda prišlo k tomu, že mi nasadili tie lieky a veľmi mi pomohli ale je to také, že cítila som, že vymeškala som deň a bolo to také, že opa. A teda v tomto roku, hovorím, že brala som ich ešte počas tohto roka a v určitom momente, už keď som sa tak aj približovala k pánovi, tak stále som mala také, mám pocit, že mi tak vkladal na srdce už také, že proste, že fakt, že celým svojim bytím, že sa oprie o mňa.
že proste, že ja sa o teba postaram, že a ja som nechcela, lebo ja som vedela, že ja som vedela, že ako mi hovorí, že proste, že tie lieky už nemusím brať. A ja som nechcela, lebo ja som videla a som strašne cítila, že ako mi tie lieky pomohli. Že proste, že ja teraz vďaka ním viem žiť normálne, že proste toto akoby nie. Že ich nechcem vysadiť, že som sa bála a proste také, akože bolo to také, nechcem povedať, že som sa dohadovala s Ježišom, ale som bola taká, že ešte ne, že pár mesiacov som bola taká, že som tak ako keby potlačila tú myšlenku. A naozaj som potom tak dospala k takému bodu, že asi, že fakt, že mi pán hovorí, že toto už nepotrebujem. A tak som sa rozhodla ich vysadiť. A v ten večer, keď som sa to rozhodla, tak ja som brala zároveň akože tabletky na spanie, lebo ja som nevedela spať. A keď som si išla dať tú tabletku, tak keď mi dal facku, ja som úplne tak zavnímala od neho, že ako mi ty chceš veriť s týmto, keď mi ani nechceš veriť v tom, že ťa uspím. Že proste, že ti dám ten spánok a že ťa zobudím. Že proste, že ako mi chceš veriť v niečom takom veľkom, keď proste mi neveríš v takejto veci. A vtedy som si ju nedala. Zaspala som, aký mi niekto panvicou odrel. Proste, čo sa mi nestalo už strašne dlho. A potom som už vlastne akože išla k tej mojej psychiatričke a som povedala, že to chcem vysadiť, že som začala ten proces toho vysadzania a proste ja sa cítim, aké by som mala akože dvojitú dávku tých liekov. Teraz, že proste naozaj, že v tom momente ja som zistila tak sama pre seba, že ako moc ten pán uzdravuje. Že on naozaj proste je taký ten, stále tak ako uzdravoval proste v písme a v Biblii a v evanjeliách, tak uzdravuje aj dnes. Že pre mňa to bolo naozaj také, že wow. Že to bol pre mňa veľký moment a teď som tak zistila, že sa naozaj viem akože do neho zveriť takto celé. Že to bol taký môj proces asi. Akože je tam viacej detailov, ktoré som ešte nespomenala možno niekedy. Ale pre mňa to bolo taká cesta za Bohom, za Pánom. A stále je to cesta, lebo stále očisťuje také tie časti vo mne a stále ma učí, že proste, že nie som ako keby, že žijem v tomto svete, ale nie som z tohto sveta a ťažko sa mi to chápe a stále umieram v sebe s takými tými názormi, ale takým tým postavením, ktoré som mala predtým. A je to proces, ale to, ako sa mi on ukázal v tom živote, to, ako on ma stretol v tom živote, to proste, ja to neviem poprieť, že som ho stretla a neviem poprieť, že naozaj existuje a preto o tom aj chcem hovoriť, preto chcem, aby o tom všetci vedeli, lebo my sme tak raz rozprávali, že keď proste my sme mali také nejaké veci, ktorých nás on vyliečil a z ktorých naozaj vidíme, že my máme teraz ten zmysel života. Že proste ja som nevedela, prečo žijem predtým. Ja som nevedela, že čo je môj zmysel života, ja by som nevedela povedať, že na čo tu som. Ale že ten Boh mi dáva také vnútorné šťastie a také proste zmysel života. Inak to popísať neviem, lebo Ježiš nikde nesľuboval, že budeme šťastní. Nikde. A aj keby som nikdy už nebola šťastná v živote, tak proste aj tá jeho prítomnosť proste mi stačí, že on je taký. Neviem ako to povedať. Proste neviem, kde táto myšlenka začala, ani nebude končiť. Ale že toto bola taká moja cesta s Pánom, k Pánovi. Ale Pánovi nesmierna. Takže som hotová ja. Že aký je dobrý Pán a ako uzdravuje. Keď som tak rozmýšľala vlastne, tak som si uvedomila, že pred vami vlastne sedí človek, ktorý tu už nechcel byť a že som to myslela vážne a že to boli nesmierne ťažké mesiace a že to tak fakt, že asi pred 3 rokmi fakt vyhrotilo hlavne po korone a cez koronu a ja som tak zobrala ten depresívny mindset za svoj, že som si nevedela predstaviť, že niekto rozmýšľa nejak inak. Som si nevedela predstaviť, že do toho vlastne chce byť, však život je strašný. Že som nechápala proste, že prečo sa vlastne ľudia nezabijú a že mi to prišlo tak strašne real, všetko, čo sa dialo v mojej hlave, že nerozumela veciam fakt, že kto kde bere chuť žiť, že ja som to fakt nevidela nikde a fakt, že som mala ťažké depresie a ja som mala také leto. Co fajn je to, že keby som sa vtedy zabila, tak by všetci okolo ľudia boli takí, že čo? Paulinka? Však ona bola najväčšie slnce, že čo sa deje, že proste, že nikto by to nepovedal, ale vo vnútri som zažívala peklo a vedela aj o tom fakt len, že najbližší ľudia, ktorých som si tam pustila. Jednu vec som povedala asi iba jednej mojej kamarátke, že išlo leto, že dobre, ja prežijem leto a ja si potom už neviem predstaviť, že tu budem. Že po lete nie je šanca, že tu ja budem. Že ja som čakala, mal som obdobia, kedy som zažívala cez rok 10 mesiacov peklo vo svojej hlave, že dobre, prišli tu nejaké povrchné šťastia, prišli tu nejaké funny times, ale potom
že neustále som bola permanentne proste v depresii a potom som čakala na tie 2 mesiace leta, kedy budem konečne proste môcť žiť aspoň niečo pekné pre mňa, niečo, čo ma tak naplňalo a som bola taká, že nevydržím čakať ďalších 10 mesiacov, že už som tak dlho čakala na to leto, nevydržím čakať ďalších 10 mesiacov, že to už nedám. A v tom lete som bola aj na Campfeste druhý, tretíkrát ako dobrovoľník a mám poznámku z toho pred tým Campfestom, že pane, toto je posledná šanca, že toto je posledná šanca, že budem do tohto vzťahu dávať niečo viac, že ja už som skončila, že ja už nedokážem ti viacej veriť, ja už nedokážem niečo pre toto robiť, pre tento vzťah, ja už takto ďalej nemôžem. A to som si napísala na prvý deň Campfestu, bola som tam 11 dní a ja som ani nevedela, že ako, ale že Boh ma tak zachránil. Že ja som si až po Campfeste som sa došla k tejto prvej poznámke a ja, že čo? Pavňa, ty si čo napísala? Že Boh ma tak strašne bytostne zachránil za celý ten čas, za ten čas toho programu, ako ľudia, ako som vzťahy tam mala, proste aj ako mi Boh tak chcel približovať v tých ľuďoch a naozaj mne zmenil mindset, mne zmenil proste moje myšlienkové pochody, mne zmenil fakt, že to, čo ti pomôžu lieky na depresiu, to mne to spravil Ježiš. Hej, že proste ma uzdravil úplne, že zrazu, že ako keby, dobre, že boli tu, že to bolo asi pred 3 rokmi a že depresia si aj tak niekedy proste príde, odíde, ale už akože posledný rok som fakt, že v tomto chvála Pánovi čistá, lebo som si aj tak uvedomila a pomenovala to, že to je diabol, ktorý ťa chce mať mŕtvu. A že on chce našu smrť. On je ten, ktorý dáva beznádej, ktorý dáva depresie, ktorý proste všetky tieto veci to sú od neho a že diabol chce, ľudia žili bez tejto nádeje, ktorú máme jedine v Ježišovi. Takže keď som začala s týmto takto bojovať, keď som si takto veci pomenovala, že dobre, že jasné sú to proste všetko aj hormóny mozgu a všetko, čo ti proste chýba a tak, ale keď mi dokázal tie hormóny a ten mozog proste Boh uzdraviť, tak verím tomu, že proste je tu aj diabol, ktorý mi to chce zobrať, že... A potom som mala, potom funny je to, že ako ma Boh zachránil, proste ja som zrazu, bol september, ja som vedela žiť, ja som sa proste aj tešila do školy, všetko bolo super, že vedela som žiť a chcela som žiť a napriek tomu, čo pre mňa spravilo Pán, som zase upadla ešte do väčších vecí, pomaly do horších vecí ako predtým, že som žila ako najväčší pohán, že to, čo som predtým odsudzovala, že jak môže kresťan žiť na 2 stoličkách, jak môže takto balancovať, keď proste vieme, že to je nesprávne, vieme, že to je nesprávne a jak som takto mohla žiť. Úplne som sa do toho dostala a žila som na 2 stoličkách brutálne, že som bola taká, že it's called balance baby, že proste takto má byť, že že nemôžeme tu teraz byť nejaký svetluškári alebo čo a takže som potrebovala fakt, že ešte padnúť ešte na väčšiu hubu, že fakt vnímam to medzi kresťanmi, že koľko tu je ľudí, ktorí stretli Boha, ktorých Boh uzdravil z takýchto vecí, ktorí zažili jeho prítomnosť, ktorí zažili to, že on dáva to, čo tento svet nedokáže dať, že zažili ten pokoj, tú radosť, tie emócie, ktoré tento svet ti nedokáže z ničoho dať. A napriek tomu sa neobratili celým svojim srdcom. Napriek tomu žijú stále na 2 stoličkách. Koľko je tu ľudí, čo sa obracajú každý godzone, že každý rok, alebo že majú takéto svoje obratky, ale potom zase spadnú do tých starých vecí a toto som musela pochopiť niečo neskôr, že dokým ja nenastúpim na radikálnu cestu s Pánom, tak ja tu budem balancovať celý život. Že ja tu budem chodiť zo sveta do sveta, medzi nebom a zemou, proste budem takto si stále vyskakovať, ale nebudem žiť tú plnosť, pre ktorú ma Pán stvoril. Tu je ten bod zlomu, kedy som začala žiť naozaj to dcérstvo a začala naozaj kráčať s Pánom, presne napriek tomu, či sa ti to páči alebo nie, či to je v tvojom mindsete alebo nie, či s tým súhlasíš ako človek alebo nie. Poslušnosti kráčať so svojím Bohom, to je heslo tohto roku asi, fakt, že dokým som nezačala tie veci brať vážne, tak by som tu bola stále na rozhraní. A na tom rozhraní, to je presne, ak si ty minulý hovoríš, ten múr patrí diabolovi. Deuteronomium. Kniha. Je tam, že nebo a zem volá mne za svedkov proti vám. Predkladám ti život alebo smrť, požehnanie alebo kliatbu. Vyvol si teda život, aby si zostal nažive ty a tvoje potomstvo. Miluj Jahveho svojho Boha. Poslúchaj jeho hlas a pridržaj sa ho, lebo v tom je tvoj život aj dĺžka z tvojich dní. Aby si mohol sídliť na
pôde, ktorú Jahve prisahol, slúbil dať tvojim otcom Abrahamovi, Izákovi a Jakubovi. Že sme stále na tomto rozhraní, že vyvolal si život alebo smrť. Fakt nič medzi není. Dokým som si nevyvolala ten život úplne celým svojim srdcom, sáme obrátiť k Pánovi celým srdcom. Že prvé prikázanie, miluj Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celým svojou myslou, celou svojou dušou. Tu ako kresťania zlyhávame, mám pocit, že hneď pri tomto prvom, že keby sme naozaj milovali Pána celým svojim srdcom, tak by sme nežili tak, ako žijeme. Alebo tak, ako sme to teraz žili. Že Boh zachraňuje. Ešte možno k tomu obdobiu, že keď som žila na tých 2 stoličkách a čo tam proste podľa mňa veľa ľudí v tom žije, tedy som mala aj takú možno inak akože tieto myšlenky, fakt, že napríklad je myšlenka tej prázdnoty alebo tak, že ja si to už neviem niekedy ani vybaviť, že ako to bolo. A teraz včera som si akorát prechádzala svoje staré poznámky a som bože, tá temnota, jak si tam mohla byť, Paulína, že normálne, že grcám, že tak ťažké veci, ale že hej, že presvedcuje každú temnotu a chce ti ju presvietiť tam, kde si teraz, ale my mu to ani nedovolíme, že my sme také, že my vieme, že robíme zle. My vieme, že by sme mali žiť inak. Ale neviem, čím to je, že sa nám stále viacej páči to bahno, ako to svetlo. Ono asi zober, že ono sa... Koľko námahy, akože fyzicky, musíš ty vynaložiť na to, aby si odniekal padol, ako na to, aby si niekam vyliezol. Že podľa mňa ono... Lebo to ťa nič... Akože stojí ťa to niečo ku koncu, ale v tom momente ťa to nič nestojí. Alebo máš taký pocit, že ťa to nič nestojí. Že ten diabol ti to naozaj... Tak ti to vykreslí, že proste... Veď toto proste, to je tak jednoduché sa k tomu dostať. To je tak jednoduché, že tak ako... Mám pocit, že v starom zákone museli všetci tí proroci vždy vyliezť na nejakú horu, aby sa rozprávali s Pánom. Tak my musíme, že to my s nimi stúpame hore, my s nimi stúpame do neba, ale ten výstup je náročný. Tak ako turistiky sú náročné, že naozaj na ten pád nemusíte vynálezť žiadnu silu, ale ten dopad bude fakt bolieť. Hej, že niekedy fakt ľudia potrebujú, že až kým padnú tam dole, že už vedia, že ich nič iné nezdvihne iba Boh sám. Že preto si aj vážim aj utrpenia tieto veci, lebo keď ťa to má priblížiť k Pánovi, tak nech sa páči. Že večnosť je dôležitejšia ako to, čo tu teraz žijeme. A hej, takže musela som si aj tiež v veľa oblastiach, dokým som nastúpila, že ten prerod na ten radikálny spôsob života, pred ním bolo tak strašne veľa zlomeností v tak mnohých oblastiach. Ale ku koncu dňa to bolo všetko požehnanie. Všetky tie ťažké veci boli požehnanie, lebo ja som potom padla na tú hubu a mohla som ísť s Pánom ďalej. Že som sa konečne postavila, lebo som taká, že to pre mňa už takto nebaví žiť, že ja viem, že Pán mi vie naplniť tú moju prázdnotu, ja viem, že Pán ma už uzdravil z depresie, že ja viem, že všetky tieto veci Pán je schopný pre mňa urobiť, ale keď ja nechcem do toho vykročiť, tak si môžem to balancovať stále žiť prázdny život, ale keď chcem naozaj žiť tú plnosť, pre ktorú ma Pán stvoril, tak idem za ním, musím ísť za ním a on už si ťa hneď zobere a hneď bude proste celý rád, že sme sa konečne aj my rozhodli pre neho, lebo on nám dáva v tomto slobodnú vôľu a ešte som tak vnímala naozaj také slovo je pre vás, že Boh sa mi stále počíta. Že stále. Aj nech ste spravili čokoľvek, nech ste boli kdekoľvek, kde ste. Aj ako sa píše sa v tom písme, že aj keby som odišiel na najzdialenejší kút sveta, aj tak ma tam tvoja ruka doprevadí. Že on je stále s vami aj v tom najväčšom bahne a špine, ale on vás tak miluje, že necháva vám tú slobodu, ale zároveň vidí ten obrovský potenciál, čo by ste mohli žiť, keby ste mu dovolili a keby ste žili s ním. A že naozaj ja tie roky, ktoré som žila, som taká, že OK, mám proste nejaké, že viem načítať alebo viem chápať, čo si teraz ľudia prechádzajú, ale aj tak mi to príde jak také strašne premrhané roky. Tak strašne premrhané roky, prázdne, ktoré mi ku koncu dňa nič nedali a že teraz, čo môžem posledný rok žiť tú plnosť s Pánom, že to sa nedá porovnať. To je to, že podľa mňa v tom on ukázal, že tie dni neboli prázdne. Vieš, alebo že tie tvoje prázdne dni, že on si ich proste vedel pretvoriť na tú svoju slávu. Že on sa vie vždy oslaviť v každom utrpení, v každej tme. On tam vie priniesť tú svoju slavu. Aj to, že niektoré akože veci, ktoré aj my sme utrpeli, aj ktoré vy trpíte, že niektoré veci my nevieme, prečo sa dejú. Neviem,
prečo sa dejú. Že neviem napríklad, prečo v mojej rodine, napríklad aj, čo mi je veľmi ľúto, že môjmu tatinovi, že sa k nemu správala rodina jeho tak, ako sa k nemu správala a tým pádom aj my sme dosť dlho nemali najlepší vzťah. Že ja neviem, prečo mal také zlé okolnosti v živote a neviem, prečo aj vy máte také zlé okolnosti v živote. Niektoré, ktoré možno v ňom Boha nevidíte, ani možno v nich nikdy Boha vidieť nebudete. Niektoré sa také zlé veci dejú, že nevidíte, kde je ten Boh, neviete, prečo to spravil a nikdy nebudete vedieť, prečo to spravil, že ani my nevieme, ale v tom nám prichádza tá viera. V tom nám prichádza tá dôvera, že keď my už poznáme ten charakter Boha, ten charakter Ježiša, keď my vieme, že on nás miluje nadovšetko, že my sme jeho vlastné deti, tam prichádza ten test viery. Tam naozaj sa tak zhmotní to slovo, že sme veriaci a tam sa to tak otestuje. Že tam naozaj musíme len sa jeho držať a veriť mu a vedieť, že možno neprídeme na čo to bolo dobré, až kým nebudeme s ním hore raz v nebi. Lebo tento svet je skazený, tento svet je padnutý svet. Je to svet, kde sa množí hriech, kde my sa rodíme do hriechu a ľudia majú slobodnú vôľu a môžu si robiť, čo chcú a Boh to rešpektuje. Takže je to ťažké vidieť ho v týchto veciach, je ťažké niekedy mu veriť, ale naozaj, keď ho spoznáme, keď zistíme, že aký je Pán a keď zacítite tú jeho lásku k vám, tak viete, že on vám nechce zle. A to by malo byť tá jeho láska, to, čo vás bude držať v takýchto momentoch nevedomia. Že vyhľadávať tú jeho lásku a dôverovať tým jeho prísľubeniam, ktoré vám dal. Aj že sa píše v Rimánom, že kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšmi rozhonila milosť. A že toto som žila ja a viem, že toto je pre každého slovo, ktorý toto žije, že tam, kde sa rozmnožil hriech, tam je ešte o to viac jeho milostí, o to viac jeho záchrany, o to viac jeho milosrdenstva, ktoré vám on chce dať. Že on naozaj, že on nás hľadí stále tak, ako nás stvoril a že on nás stvoril čistý, on nás stvoril proste s čistým papierom a že je tu fakt veľa zranenia, veľa zlých vecí, čo sa nám deje počas života, veľa vecí, že nám to zmení mindset, že sme takíto ani nikdy neboli a zrazu úplne pozeráme na svet inak. Boli zranenia kvôli traumám, kvôli ťažkým veciam, ale že Pán s vami stále počíta a že on to všetko vidí a všetko to chce uzdravovať, všetky rány chce obviazať a že on len túži tomu, aby naozaj sme tak, jak malé dieťa, dali k nemu ruky hore, že on si vás chce poniesť na rukách naozaj. Možno je to byť to nejaké praktické rady, že dobre, že ako proste teraz žiješ a tak, ale podľa mňa základ je to, čo ja sa stále učím a s čím rastiem, proste to, že OK, čítam Bibliu a ber to vážne, že možno by som odporúčala ľuďom začať čítať, podľa toho asi aj, že kto je, ale napríklad, že Nový zákon určite, že napríklad mňa listy Rimanom a všetky vlastne listy od Pavla, aj Petra, všetky tie listy, ktoré tam idú, ma veľmi, veľmi tak zradikalizovali, alebo tak veľmi ma chytili za srdce. Podľa mňa je lepšie začať v Novom zákone a že v evanjeliách, lebo ten starý zákon je dosť ťažký na spracovanie a že ten Boh tam vyzerá byť dosť krutý. Ale mne napríklad dosť pomohlo, že som nepročítala Nový zákon. A teda hlavne evanjelia, že tie listy možno až potom, ale že tie evanjelia, lebo tam vlastne spoznáme, že kto je Boh a prečo prišiel a potom vlastne v tom starom zákone, ten starý zákon potom vidíme v takom inom svetle, že my sme fakt potrebovali Ježiša. Že to, aké pravidlá tam Boh nastolil, že my by sme nikdy všetky tie očistné rituály, čo mali vtedy Židia a všetky rituály, že my by sme ten zákon, ktorý bol určený, že tam tá najmenšia to, čo by sme akože prekročili, že jedno pravidlo z tých milión, čo tam bolo, tak automaticky by sme zlomili ten zákon, že my by sme nikdy akoby neboli schopní vytrvať takej tej milosti pri Bohu a tam sa ľudia nemohli ani stretávať s ním, že tam proste vždy len takí tí veľkňazi v tých ich stanoch, neviem, ako sa to presne volá, ale tam bežný človek proste nemohol mať dostupnosť k prítomnosti Božej, že tam potom vlastne ako keby spätne, keď si prečítame ten starý zákon, tak naozaj uvidíme, že prečo tak bolo treba Ježiša. A ešte by som aj chcela povedať, že my tu síce hovoríme, že ako nás Pán zachránil a ako sa nám dobre s ním žije, ale to vôbec neznamená, že my sme teraz nejaké sveté, že tu teraz osobne mám problémy s tým, čo som mala predtým a proste stále sa snažím napravovať a stále ma Boh usvieča a stále padáme. Že toto vôbec, akože tiež v nedeľu nejdem na omšu, akože také banálne veci, preto že v nedeľu nejdem na omšu niekedy, že ja vo väčších veciach padám, ale už aj v takých úplných maličkostiach, v podzovkách maličkostiach, proste nie sme dokonalé. Ale to je také krásne na tom Bohu, že on nás tak posvecuje. Že stále ďalej a ďalej otvára
také tie priestory v našich životoch a že dostane sa do jednej oblasti a otvorí dvere, cez ňu otvorí dvere do druhej, že stále nás tak posvecuje postupne. Že napriek tomu, že žijeme takýto život s Ježišom a s Bohom, není to Bohvie, akože nie, že není to Bohviečo, ale stále cítime takú tú našu ľudskosť v tom. Že stále sme ľudia, že to proste padať budeme, ale vždy sa snažíme mať tú tvár otočenú na... Hej, že za posledný rok, možno aj to, čo som hovorila minule, že čím každodennejšie sme s Pánom, tým je nám reálnejší a že mne už je teraz tak reálny, že aj keby si teraz, ja neviem, církev povedala, že joke, Boh neexistuje, bereme späť, tak som, že kámo, ja som ho stretla. Ja fakt, že som fakt, že vieš, to je, keby si mi teraz povedal, že ty neexistuješ. Že proste, že už som tak naozaj, že keď tak bytostne spoznáte Krista, tak potom už musíte ako keby sa snažiť ísť úplne k nemu. Že sa snažiť do čo najväčšej svetosti, aby ste s ním mohli kráčať. Alebo že tie veci idú tak ruka v ruke, že presne, že sme stále úplne ľudia a stále padáme úplne aj v banálnych veciach a stále vôbec nežíme svetosť v tých oblastiach, vo všetkých oblastiach, ktorých sme mali a je tam proste veľa aj toho, viete, že dobre, teraz som zažila proste, že Boh je reálny a stretla som ho a spoznala a dá sa mi spoznávať každodenne, ale aj tak je tam proste veľa pochybností vo veciach, ktoré už mi dávno boli jasné, alebo veľa pochybností, keď ťa do niečoho zavolá a potom máš tom vytrvať a že proste stále sú tu ťažkosti a neznamená to, že presne, že si chodím teraz jak najväčší slobodný človek, že stále aj strachy do mňa veľakrát narážajú aj úzkosti a všetko a že hej, ale presne takéto, že vieš, komu si uverila a chceš za ním kráčať a zároveň vieš, že ti naplňa a uzdravuje každú tú časť, čo ti svet zobral, tak nemôžeš inak, ako o tom nehovoriť aj tu proste. Dúfame, že toto svedectvo naše bude pre vás možno takým svedectvom. My sme si zažili tú slobodu sveta a zažili sme si slobodu Krista a zažili sme si slobodu sveta v onej kráse. Hej? Že to, čo sme si mysleli, že je sloboda, že nemusíme dbať na všetky v úvodzovkách pravidlá znova a stále sme si vybrali toho Krista. Že niektorí ľudia, čo ani nie sú otvorení tomu vidieť tú slobodu Krista, si ani nemôžu vybrať. Že toľko ľudí aj, že zavrhne Ježiša a zavrhne Boha len kvôli tej cirkvi, čo by malo inšpirovať nás, aby sme sa správali normálne, aby sme aj našim životom a našim šťastím a našim zmyslom života, ktorý máme, vedeli inšpirovať ľudí, aby sa pozastavili nad tým, že kámo to čo bere. Čo v nej je také, že to z nej vyžaruje. Že aby tí ľudia chodili za nami, že ty si taká šťastná, že čím to je, že ty proste vždy si plná energie a vždy proste máš v sebe taký ten dých života, že čím to je? Aby sme im vedeli povedať, že to je Ježišom, aby sme vedeli povedať, že to je ten Duch Svätý, ktorý sa v nás hýbe. Že aby sme boli aj také chodiace svedectvo pre ľudí. Hej, že presne, že vidím všade okolo proste chodiace prázdne tváre. Že tento svet nás tak letil a ničí nás. Že koľko, hej, že proste, dobre, tam si raz večer za týždeň užiješ a potom čo? Že každý vie, kde má to svoje prázdno, každý vie, kde sa ku koncu dňa necítiš šťastný a hej, že ako keby Boh ti nedáva šťastie, ako si to tento svet predstavuje, že to nie je ten vysoký dopamín, ktorý žiješ neustále, ale je to taký ten nadprirodzený pokoj. Je to to, že vie, že Boh je vedľa teba, že to stačí. Napriek všetkým tým okolnostiam, že ktoré sa okolo teba dejú, že v tom tvojom centre je proste ten pokoj. Taká tá Božia prítomnosť. Hej, takže keby toto vedelo nejak vo vás prebudiť to, že po čom vy sami vlastne túžite a keby si dali príležitosť Pánovi, nech to On za vás zariadi vo vašom vnútri a keby ste naozaj tak vykročili, že ja som mohla stále vyhlasovať, že Ježiša ťa milujem a ja som stále mohla vyhlasovať, že jasné, že ja som kresťan a ja to chcem žiť a tak, ale kým som začala naozaj bytostne umierať svetu a sebe, tak by som doteraz žila stále tú prázdnotu a stále to, čo som bola taká, že Pane, ale však ja v teba verím a jak to, že sa cítim prázdna. Kámo, ako si to mohla očakávať, keď si stále aj tak vyberala svet, aj keď proste stále si chodila v cestičkách proste sveta a čo od teba, a čo si hľadala si šťastie vo svete. Tak ako ťa mohol naplniť Ježiš, keď si hľadala šťastie úplne niekde inde. Že naozaj takým do seba sa nezahlbíme a budeme také, že OK, buď všetko alebo nič,
dokým nevykročíme na cestu, že buď všetko alebo nič, tak tu budeme blúdiť do nekonečna. Že ten pán nám naozaj ukázal, že ten svet, čo všetci hovoria, je čierno. Že to není, že všetci máme pravdu, každý má svoju pravdu a všetci sa ľúbme. Ľúbiť by sme sa mali, ale ten svet je čierno-biely. Naozaj, keď nie sme na tej dobrej strane, tak asi máme niekde petu v tej zlej. Že bohužiaľ my sa úplne asi nebudeme môcť vyhnúť tej zlej strane, lebo sme ľudia, žijeme v tomto svete a budeme tu musieť existovať, kým nezomrieme. Takže mali by sme byť také tie biele oblasti v tej čiernej. Že mali by sme byť také tie biele bodky v tom čiernom poli a naozaj sa obracať na Pána. Takže toto možno je aj za naše svedectva všetko. Ak by ste možno mali aj nejaké otázky na nás, možno čo by vás aj zaujímalo hlbšie z našich svedectiev a možno hlbšie ako niektoré veci vnímame, kľudne nám napíšte buď sem na Spotify do komentárov, alebo možno na Instagram, alebo kde si nás viete nájsť. Tak napíšte, lebo určite sme všetko nespomenuli, to by bolo asi úplne nadlho. A možno pre tých, ktorých sme, že vidíme takú nechuť k tej radikálnosti, k tomu, že buď všetko alebo nič, ale hej, keby ste zažili to, čo sme my zažili, alebo to, čo nám Ježiš dal, tak každý by takto skončil, že naozaj sme museli pochopiť, že buď všetko alebo nič. A že k tomu volá každého jedného z nás Pán. A potom nebudete chcieť inak. A že ja už, aj keď proste som odumrela vo veľa veciach svetu, ale že stále viem a stále chcem kráčať za Pánom, že to mi svet nikdy by mi nedokázal dať. Nikdy, ani som to nikdy nezažila vo svete a že teraz zažívam takú plnosť a tú plnosť života, ktorú Pán chce dať každému jednému z nás. Takže možno vám chceme tak toho žehnať a modliť sa teraz za vás. Pane, tak my sa teraz chceme poprosiť za všetkých týchto ľudí, ktorí nás počúvajú, aby si sa im zjavil v ich živote, aby si sa im zjavil v tých oblastiach, do ktorých tiež ty chceš vkročiť, do ktorých ťa oni držia späť. Daj, aby ťa prosím spoznali osobne, aby spoznali tú tvoju lásku k ním a že aj keď by si ich volal k veciam, ktoré sa im nepáčia, aby vedeli, že ty ich miluješ a nikdy by si pre nich nechcel nič zlé. Pane, prosím, naplň takú ich dôveru v teba, aby sa ti vedeli položiť do tvojich rúk ako tvoje verné deti. Ja ťa prosím za všetky oblasti, ktoré nechceme pustiť, ktoré sa bojíme, že nám chceš tak vytrhnúť z rúk alebo zobrať a my to nechceme pustiť. Pane, daj nám takú istotu, že ty nám vrátiš 100-násobne viac. Všetky tie naše malé hlúposti, ktoré nechceme ti odozdať, že ty nám za to dáš obrovské kráľovské veci, že naozaj, že nás pomážeš tam a do tých služieb, o ktorých sme si ani nesnívali a že nám dáš tie sny, o ktorých sme ani nevedeli. Chceš žiť tú plnosť, pre ktorú si nás stvoril. Tak nás, Pane, tak do toho povádzaj a uč. Otváraj naše srdce pre teba, pre tvoje srdce, pre tvoje sny. Amen. Tak sa majte všetci pekne a vidíme sa o týždeň. Áno, čaute. Čaute, pa.